Volám sa Erik Krajčovič, mám 32 rokov, bývam pri Trnave. Venujem sa cvičeniu nejakých 15-16 rokov, že cvičím od nejakých 15 rokov a strongmanom sa venujem možno takých 5-6 rokov, dajme tomu. Ako si sa dostal k strongman športu? Strongman športu som sa dostal asi, hovorím, tých 6 rokov dozadu. Aj to bolo, že v posilke, kde cvičím v Trnave, tak je trojbojársky oddiel, po ktorý vedie Rudo Siska, prezident asociácie AVPC Slovakia, a ten si nás tam všimol, že keď tam chodia títo trojbojári cvičiť, je to ich taká domáci stánok, a si nás všimol, že tak cvičíme a sa nás opýtal, jak mladých chalanov, že či si nechceme nejakú takú silovú súťaž vyskúšať trojboj. Tak teda bol som teda na jednej, ale nebola to žiadna sláva. Chalani sa chytili toho niektorí kamoši, ale vtedy sa nás ešte s jedným kamarátom Petrom Kúkavým, ktorý bude mimochodom tiež na tej súťaži, tak sa nás pýtal, že či nechceme vyskúšať strongman. My sme videli nejaké videá na internete a nás to tak chytilo, že sa kamióny ťahajú, dvíhajú nejaké betónové gule a tak. Pneumatiky obrovské dvíhajú, tak nám povedal, že má dobrého kamaráta, Ferryho Ezio, ktorý je z Dolných Salíp. Dá sa povedať, že to je taká naša legenda slovenská strongmanov, tak povedal, že nám dá kontakt na neho a že sa mu máme ozvať, že sme od neho a že on robí, má v Dolných Salibách takú posilku, že teda na dôchodku a že či nechceme trénovať tam. Dal nám kontakt, sme sa mu ozvali, no a teda naše začiatky začali u Ferryho Ezio. Takže povedz, na čo dneska trénujeme? No dneska trénujeme na súťaž, ktorú budem usporiadovať 2. augusta v Trnave, v Mestskom amfiteátri. Je to súťaž na pozvánky. Snažil som sa hlavne pozvať chalanov, čo súťažíme tuto zo Slovenska. Všetko taký seberovný hlavne, aby to bol taký vyrovnaný boj. Snažil som sa spraviť súťaž tak, aby bola pre každého. To znamená disciplíny, aby tam boli ozaj strongman sveta z každého, či už tlakovú nejakú, či uchopovú, či voľakú behaciu, či nejaké deadlifty, alebo teda betónové gule atlasy. Takže dúfam, že nám počasie hlavne vyjde a teda, že tam bude veľa ľudí a zabavia sa. Čo ťa teda viedlo k tomu, že si zorganizoval súťaž strongmanov? Ja som strašne chcel, keďže chodím, dá sa povedať, po svete na súťaže a skôr tak zahraničie, Čechy, Maďarsko, Poľsko, keď bývajú veľké majstrovstvá sveta, tak Fínsko, Španielsko, Nemecko, Rakúsko, hoci kde. Tak chcel som proste už súťažiť po tých 5-6 rokoch aj niekde doma, to znamená, že niekde v Trnave, odkiaľ som. Lebo sa ma aj v posilovni, aj kamaráti, známi, rodina pýta, že by to chceli vidieť na vlastné oči, že čo to je. Keďže to vidia len z obrázkov, z videí alebo v telke, keď sa to dáva, tak som strašne chcel pred tým domácim publikom súťažiť. A ma viedla myšlienka k tomu, že som teda chcel súťaž v Trnave, lebo v Trnave ani taká strongman súťaž možno bola 1-2, čo tiež mimochodom Rudo Siska organizoval, ale hodne dávno. Tak teda chcel som sa predstaviť doma. A ma napadla taká myšlienka, v posilovni sme sa na jeseň rozprávali minulý rok, že by som chcel organizovať súťaž v Trnave a spomenul som to pred Rudom Siskom, že či nejakého nepozná, či sa nedá. A napadla ho taká myšlienka, že keďže AVPC tento rok oslavuje 25. výročie založenia, že teda by sme spravili súťaž v Trnave na Victoria Deadlift Cupe, jak to bolo doteraz. Medzinárodná súťaž v mŕtvom ťahu, ale teraz už je to tento rok len teda Victoria Cup. A bude to pozostávať zo súťaže v mŕtvom ťahu a zo súťaže strongmanov.
Takže spravili sme to, že sme vlastne v jeden deň budú kvázi 2 súťaže. A pekne sme to podľa časového harmonogramu zorganizovali. Strašne veľa vecí mi pomohol s tým a proste snažíme sa to tak spraviť, aby to bolo fakt, že na úrovni, aby to bolo hlavné aj pre divákov, tak tých strongmeni sú hlavné pre divákov. Dúfam, že nám vyjde teda to počasie a že tam príde čo najviac ľudí pozbudiť a bude to na úrovni, že budú aj chalani spokojní a že budú všetci. Na čo sa môžu teda súťažiaci a diváci tešiť? Spravil som to tak, aby to bolo zaujímavé, hovorím hlavne pre tých divákov, ale teda aby sme si to aj my súťažiaci užili. A spravil som takú kombináciu, že fakt, že zo všetkého z toho strongman sveta. Je tam kombinácia nejakých tlakových disciplín, kde sa budú dvíjať nad hlavu predmety, potom tam je kombinácia nejakých mŕtvych ťahov, potom niečo budeme nosiť na nejakú vzdialenosť, teda bude tam aj úchopové veci, preverí sa sila úchopu, potom tam je nejaké držanie, kto má najsilnejšie ramená a posledná disciplína budú taká klasika u strongmanov a to sú betónové gule a vlastne sa budú dvíhať. Tak povedz nám niečo o tej tlakovej kombinácii, ktorá bude na súťaži. Tlaková kombinácia, no, chcel som niečo také zaujímavejšie, aby to nebolo o tom, že budú na opakovania nejaké loglifty alebo axel press, tak som vymyslel tlakovú kombináciu, ktorá bude pozostávať zo 4 predmetov. Prvý bude loglift, druhý bude axel press, tretia bude obrovská jednoručka a štvrtý bude blok, železná kocka oceľová. Všetko bude na jednotky a pretekár, ktorý najrýchlejšie dvihne všetky predmety, vyhráva danú disciplínu. Je to také zaujímavé, je to náročnejšie, jak len do minúty niečo. Je to proste, každý predmet je špecifický, má trošku inú techniku, ale za to zaujímavejšie aj pre ľudí. Je to také niečo, čo možno nevideli, takže aj pre pretekára je to náročnejšie samozrejme, takže som zvedavý, ako sa súťažiaci s tým popasujú, teda aj ja samozrejme. Into this house we're born, into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out on loan, riders on the storm. And the music was good and the music was loud. Akým štýlom teraz trénuješ? No teraz trénujem, tento rok som od začiatku roka, dá sa povedať ešte pred sezónou, ktorá tento rok začala v marci, doskoro, tak som zmenil trošku systém trénovania a rozdelil som si tak, že už počas strongman sezóny zapájam aj posilku, tréningy klasické posilovni, kde si dávam prvé cviky, vždycky také tie rozvojové, silové, ako sú deadlifty, drepy, tlaky s veľkou osou. Potom idem také, dá sa povedať, že menšie objemové cviky a aj kladky zapájam, aby proste aj trošku to iné svalstvo sa podporilo. A to idem ale 3-krát do týždňa, takú posilkovú a strongman posilku idem 1-2 krát do týždňa. Záleží teda, či sa pripravujem na nejakú súťaž, alebo nepripravujem. Ako tento rok začala sezóna trošku skôr,
preto som mal možno mimo sezónu takú, že som kratšiu, ale tento rok je to fakt, že dobré, aj sa tak lepšie cítim určite ako po minulé roky. Aj silovo, že sila stúpa, rastie, takže aj technika sa zlepšila. Len teda musím zapojiť trošku viac tej regenerácie a na to bude ešte budúci rok lepšie. Dobre, super. Ty máš v tom tréningu celkom dosť tých disciplín nasekaných takto na sebe. Ako to zvládaš odcvičiť tak, že to máš aj kvalitne, aj to potom uregeneruješ? No, je tam tých disciplín hodne v tréningu. Aj celkovo, keď to s tou posilkou v tom týždni dávam strašne veľa cvikov. Ale mne to takto funguje, ja som si takto zvykol týmto systémom. Popravde, keby som nešiel, že 2-3 dny cvičiť, tak ja sa zle cítim. Ale snažím sa, no, že ja sa hlavne musím zamerať aj na tú regeneráciu už konečne. Tej fakt, že nedávam aj ten odpočinok, hlavne u mňa aj spánok, nakoľko dosť pracovne vyťažený. Ale je to šport, ktorý ma baví. Myslím si, že ak by to hoci koho nebavilo, tak to asi nerobí, že sa takto dobrovoľne týra v úvodzovkách. Takže je to zložité tá regenerácia, podľa mňa aj ten spánok. Veľa ľudí podceňuje všeobecne, ale keď cvičí alebo nejako sa aktívne nejakému športu venuje, tak predsa ten 7-hodinový spánok minimálne denne by mal byť, ak chce nejako napredovať alebo nejaké výsledky dosahovať. Takže povedz ešte teda dátum, čas a miesto. Takže súťaž bude prebiehať v Trnave, v Mestskom amfiteátri v Trnave. Štart súťaže strongmanov je naplánovaný na 11:00 a dátum je 2. augusta.